Ahojte, nachádzame sa na najobľúbenejšom sídlisku v Košiciach a tým je terasa. A práve na terase mám na predaj trojizbový byt v pôvodnom stave, konkrétne na ulici SMP číslo 19. A v tomto videu sa dozviete, čo kúpou tohto bytu môžete získať. Za prvé je to perfektná lokalita a občianska vybavenosť. Len pár metrov od bytu máme OC galéria, kde nájdete všetko, čo k životu potrebujete. Na druhej strane bytovky sa nachádza Zuzkin park, ktorý je zároveň najväčšou oddychovou zónou na terase. Za druhé je to dostupnosť. Odtiaľto sa dostanete kdekoľvek v rámci mesta, či už je to autobusom, alebo práve električkou. A za tretie tu máme tento byt. Disponuje výmerou 58 m štvorcových a nachádza sa na 9. poschodí. Má priestrannú obývačku, dve samostatné spálne, zasklenú lodžiu, kuchyňu a kúpeľňu oddelenú od WC. Je v pôvodnom stave a tým sa ponúka možnosť zaujímavej rekonštrukcie, ktorá bude pasovať iba vám. Posledným štvrtým benefitom je možnosť budúceho prenajmu, pretože tento byt má dve samostatné spálne a vzhľadom na blízkosť lekárskej fakulty je toto ideálna možnosť na prenajom práve pre študentov medicíny. Ak súhlasíte so mnou a všetky 4 body vám dávajú zmysel, tak verím, že sa vidíme aj na obliadkach.